Ahoj, ahoj. Som tu s ďalším dielom seriálu s tipmi na darčeky vianočné, narodeninové, meninové, akékoľvek iné. A som Ľudmila Grajcarová z prvej slovenskej požičovne Lega Legorent. Tak, a dnes som si pre vás pripravila tip na darček za pár eur, ktorým potešíte aj malých staviteľov, aj veľkých staviteľov, pretože je veľmi univerzálny. A sú to Lego podložky. Podložky na stavanie. A pre tých najmenších samozrejme podložky na duplo. A pre tých väčších je ten výber oveľa širší. Od menších podložiek cez veľké podložky až po rôzne takéto špeciálne podložky a na mesta a Lego City. A podložky sú výborné nielen na stavanie, ale takisto ich využijete pri robení Lego mozaiek. Ak ste ešte o mozaikách nepočuli, pozrite na link dolu k tomuto videu, nájdete odkaz na naše články s predlohami. A špeciálne teda ešte by som sa chcela pomenovať takýmto krásnym Lego City podložkám, ktoré tiež sa vám veľmi osvedčia, pokiaľ máte, radi staviate mesta, policajtov, auta, naháňačky, a tak takéto podložky vám výborne poslúžia na to hranie. Je to drobný darček za pár eur, ktorý určite využijete. Takže to je asi všetko. Hrajte sa do nekonečna a ešte ďalej.